Pre mňa je dôležité vrátiť sa domov k svojej rodine, preto sa snažím dodržiavať všetky opatrenia, ktoré sú stanovené na pracovisku. Prísnejšie nariadenia nosenia ohľadom pracovných pomôcok. Pre mňa je dôležité chrániť svoje zdravie a zdravie svojich kolegov, preto sa pravidelne zúčastňujeme na školení. S porovnaním s pred 10 rokov sa sprísnila kontrola na pracovisku. Pri mňa je najdôležitejšie dodržovať pravidlá v práci, aby mohla zachrániť život, pretože moje zdravie je najcennejšia vec. Neviem posúdiť zmeny ochrany zdravia, ale vnímam pozitívne, že mám dostatok ochranných pracovných prostriedkov, napríklad aj je teplotné pristávky čas leta pomáhajú pri ochrane zdravia. Dodržiavanie zásad BUZP pri práci a ochrana zdravia sú najdôležitejšie atribúty, ktoré musíme zabezpečiť pre našich zamestnancov. Za posledné 4 roky, ktoré pracujem v spoločnosti, sa BUZP výrazne zlepšilo, ako napríklad pravidelná kontrola ochranných pracovných pomôcok, zvýšené školenia a prehlbovanie vedomostí našich zamestnancov ohľadne bezpečnosti.